som včera večer dočítala knihu a som ešte stále plná dojmov a chcela by som vám ju veľmi, veľmi odporučiť. Je to kniha o živote a smrti od Axela Mundeho. A vyšla vlastne v slovenčine po 60 rokoch a vyšla po takmer 100 rokoch, odtedy čo bola vydaná prvýkrát. A je to kniha, ktorá je, napriek tomu, že je klasika, je úžasne nadčasová, je plná fantastických, nádherných myšlienok o živote, o smrti, presne ako hovorí, o zvieratách, o nás ľuďoch. Axel Munte bol naozaj veľmi pokrokový človek, podľa mňa na svoju dobu, veľmi pokrokový muž, veľmi pokrokový lekár, ktorý miloval všetko živé a preto napísal knihu, ktorá je láskavá, ktorá je vtipná, v ktorej je veľa, veľa fantázie, v ktorej je veľa zaujímavých historických faktov, aj o osobnostiach, ktoré poznáte a určite ste sa s nimi stretli niekde v nejakých zmienkach a aj v literatúre. Takže myslím si, že kniha o živote a smrti je naozaj dielo, ktoré môže dať každému niečo a odporúčam vám aspoň po nej siahnuť v knihkupectve, prelistovať si ju a pozrieť sa, či tam nenájdete niečo, čo udrie práve na vašu strunku. Myslím si, že udrie na strunku každému, kto je ľudský a kto je aspoň trošku láskavý.